Drži-te, drži-te, drži-te. Takto opýtam, vy bývate vo Švajčiarsku? Či pracujete? A teraz ste na Slovensku na sviatky? Áno. Kvôli futbalu. Áno. Aj na druhý týždeň ešte. Dobre. A čo si myslíte, jak na trávniku to dnes dopadne? A v hľadisku? Dobre. Budete aj kričať, spievať, pozbudzovať? Rádo nebude môcť. Tak nech si gól zakričíme spolu. Popoludne, vážení športoví priatelia. Pomalu vedieti je ťahákom pre divákov, hráčov, trénerov. Dúfam, že priniesie futbal príťažlivý s veľa peknými akciami a gólmi, hlavne v súperovej sieti. Na úvod dnešného stretnutia vás všetkých čo najsrdečnejšie vítam, všetkých priaznivcov futbalu, zvlášť priaznivcov bratislavského Slovanu. Priaznivcov a kamuškou veľa svej šlachty. Divizí priateľov, našich verných priateľov z Brna. Ďalej kamuškou Slovana, pánovie z Nadbebravou, Hladovej, Bošia, Dobrovčia a ďalších obcí a miest na Slovensku. Mám tu aj zostavu na dnešné stretnutie